Futsal sa hrá všade tam, kde to čo i len skromné podmienky dovoľujú. K tomuto športu majú blízko aj futbalistky z FK Poprad. Cez zimnú prestávku si radi zahrajú a mesto si povedalo, že stredných škôl so športuchtivými dievčatami máme dostatok. Vznikol preto výnimočný turnaj, ktorý je slovenským unikátom. Aj preto sa z neho nedá nikam postúpiť. Pred 3 desaťročiami sa futsal ešte ani tak nenazýval a stál na slabých nôžkach. Dnes sa hrá na celé zemeguli, má svoje šampionáty a súťaže a našiel si cestu aj k dievčatám a ženám. Poprad nie je výnimkou. Na Vine je veľký futbal, kedysi mužská doména. Je to na menšej ploche, ale je tu častejšia práca s loptou a musíme byť aj trošičku rýchlejšie. Futbalistkám FK Poprad prišiel futsal cez zimnú prestávku vhod. Dôvody sme počuli a mnohé hráčky reprezentujú aj svoje školy. Ale doplňme ešte plusy futsalu. Futsal mi dáva rýchlejšie myslenie, určite rýchlejšiu prácu s loptou a viacej sa tu nabeháme na tomto malom priestore. V tomto športe patrí turnaj medzi rarity. Nehrá sa nikde inde v žiadnom okrese na Slovensku, len u nás. Ja som chcela sa venovať mladým ľuďom a pomáhať im na ich ceste. To, čo som sa naučila v týme FK Poprad, chcem odovzdať aj na tomto turnaje v reprezentovaní našej školy. Stretli sme sa tu aj veľa spoluhráčky z klubu, ale aj zo škôl kamarátky a tak. Takže veľmi dobrá akcia. V Matejovciach sa uskutočil ďalší ročník malého futbalu dievčat stredných škôl. A kto sa mu chce seriózne venovať, má príležitosť v ženských tímoch FK Poprad. 6 tímov, 15 stretnutí, program do neskorého popoludnia. Hľadali sme aj odpoveď na otázku, prečo sa kedysi vyslovene mužským športom chce venovať čoraz viac príslušníčok nežného pohlavia. Si myslím, že aj dievčatá dokážu hrať futbal. A niektoré sú dokonca aj lepšie, niektorí chlapci. Aj nestimulujú tak ako chlapci niektorí, že sú také tvrdšie tie dievčatá v tom futbale. Nevidno tak tie rozdiely medzi tým, či to robí dievča alebo chlapec, tak ako to je aj v živote, že sú dobré. Veľa dievčat začína aj ten hokej, futbal a tak. A je to pre nich možno zaujímavejšie, aj to, že je to také kolektívne, taký kus tvrdší šport. A je to väčšia drina, jak niektoré také tie ženské športy. Rozdiely sa naozaj rýchlo stierajú. Môžeme to tak povedať, že ostré športy sa väčšia už obom pohľaviam. V kolektívnych je to už dávno samozrejmosť. Dievčatá a ženy začínajú mať radšej už adrenalinovejšie športy. Sú predsa dynamické, sú akčné. Dokonca aj my na strednej zdravotníckej škole máme Barborku Majerovú, ktorá si prebrala bronzovú medailu na majstrovstvách sveta v kickboxe. Ako dievčatá zaujíma akčnosť, dynamika, súboj, ale v takom tom ženskom ladení. Ja keď pozerám aj na tieto futbalistky, nevidíme tam takú naozaj tvrdú agresivitu, akú niekedy vidíme v tom mužskom futbale. Z môjho pohľadu si myslím, že nemali by sme robiť rozdiely medzi športmi mužskými a ženskými. Si myslím, že tak ako mužský šport, tak aj ženy majú vlastne na to právo, aby sa prezentovali. Nemala by tam byť žiadna diskriminácia. Je pekné, že Poprad dokáže usporiadať takýto stredoškolský turnaj. Malú sondu, prečo je to tak, ako to je, a nie len vo futsale, zakončíme stručným sumárom. Už tak trochu vo vianočnej nálade vyhralo turnaj Gymnázium Dominika Tatarku pred Gymnáziom na Kukučínovej a Obchodnou akadémiou. O ďalšie miesta v tomto jedinečnom turnaji sa podelili Stredná športová škola na Kukučínovej pred zdravotiačkami a Gymnázium Svätého Jána Pavla II.